Torej, govori prvi list Petra, tretje kapitole. Je tu niekto, prosím vás, po prvýkrát? Prvýkrát. Ty si tu po prvýkrát, nie? Druhýkrát si tu. OK, privítajme ho. Privítajme ho. Halleluja. Je tu niekto spravodlivý? Kristu Ježišovi? Nie ste spravodliví? Tak je to prvom nevadením. Lebo Božie slovo hovorí, lebo oči Pánove hľadia na spravodlivý a jeho uši pozorujú na ich prosbu. Takže je tu niekto spravodlivý? Takže ste spravodliví. Takže Boh bude počúvať vaše prosby, ale prísna tvár Pánova na tých, ktorí robia zlé. Čo sú mi robiť my? Dobre. Poveď, ja chcem robiť to dobre. Dneska to bude dosť zaujímavé. Chcem, aby si bol úplne slobodný vo chvále, že budeme chváliť Pána. Rob to, čo budeš vnímať. Chvál Pána s celým srdcom. Si tu kvôli Pánovi? Chceš niečo zobrať za sebou? Vieš, že Pánecko niečo má pripravené? Aleluja. Chceme privítať Ducha Svätého na tomto mieste? Môžeme privítať? Aleluja. Pán je tu medzi nami. Kto verí, že Pán je tu? Vy si asi veriaci. Sa všetci veriaci. Dobre. Aleluja. Aby som nezabudol, tu sú dvaja ľudia. Vy to Tomášovo asi poznáte. Do Daniela Lida. Sú to Boží, pekní ľudia. Amen. Tak povedli trošku, dáme priestor, aby tiež mohli niečo povedať, čo majú na svojom srdci, na duchu. Oni teraz taký dlhší čas budú stráviť tu, v Derby. Ale ľudia, je to, sú to služobníci Boží, ktorí tiež žijú s Pánom. Už spolu sme prišli k Pánovi, čo to je? Spolu, 14 rokov. 14 rokov, nemýlim sa. 14 rokov. Sláva Bohu. A nech dá Pán, aby sme došli k cieľu. Amen? Amen. Kto chce dojsť dneska cieľu? Chceš dojsť? Každý chceme dojsť. Amen. Tak dneska príjmi to, čo Pán má pre teba. Chcem pre teba, ako začneme chválu, chcem, aby sme sa spolu modlili, aby sme privítali Ducha Svätého na tomto mieste. Amen? Amen. Poďme, bratia, sestra. Kvôria, Bakandara, Vadasandara. Pane Ježišu, chceme ťa chváliť dnes, túžime po teba, chceme ti dať chválu aj slávu, Pane, chceme hovoriť, že toto miesto je tvoje, Pane. Lebo tam, kde je svetlo, tma musí ísť preč. Žije v niekom Božie svetlo, žije v tebe Duch Svätý, vieš, že Duch Svätý je na tomto mieste. Sláva ti, Duchu Svätý, my vieme, že si tu, Pane, my vieme, že tvoja prítomnosť je tu na tomto. A my chceme ťa chváliť duchové pravde, Pane. O, Pane, aby sme ti ťašli, Pane, že si nás budú, že sme tvoji ctiteľa, že ťa môžeme chváliť duchové pravde, Pane. Aby sme šťastní, Pane, že dnes môžeme vyznávať tvoje pásmo nad našim životom, Pane. Že dnes môžeme hovoriť Abba, Oče. Abba, Oče, v duchu aj pravde. Haleluja. Lebo sme tvoji, Pane. Lebo sme boli draho vykúpení, Pane, cez tvoju obeť, cez tvoju krv. A to je tvoja láska k nám, Pane, že nás miluješ. Haleluja, Pane, a dnes túžime ťa chváliť, Pane. Túžime prísť do svätyne svätých, tak ako tvoje slovo hovorí, že vojdite smelo s dôverou. Do brány zo svetlosti svätých, haleluja. Tam je Duch Svätý, tam je Boh, haleluja. A chceme oslavovať Krista Pána. Chceme oslavovať Otca, Syna i Ducha Svätého. Haleluja. To je tu prítomný. Haleluja. Povedz, Pane Ježišu. Duchu Svätý. Abba Oče. Môj jediný Boh. Som tu. Lebo viem, že si tu. A dnes otváram svojho ducha. Svoje srdce. Pre tvoju slavu, pre tvoju chválu, lebo ja viem,
že ty budeš dnes hovoriť ku mne. A ja dnes chcem hovoriť tebe. Chcem vyvyšovať tvoje meno. Meno, ktoré nad každé meno. A to meno je Ježiš Kristus. Haleluja. Dajme mu jeden aplaus. Takže